już na 93. Łosa Jastrowski, 19-roční jazdec z Chocera, ktorý je lídrom priebežného poradia v aktuálnej sezóne kategórie Profi. No a doposiaľ Honza Jasanský vo svojej kategórie Profi nepopadal tejto sezóne premožiteľa. To je jeden z favoritov, jak Honza Jasanský. Nepotkal premožiteľa. Takže zatiaľ Honza Jasanský má na svojom konte 120 bodov a v lani skončil. Podotýkam hlavný organizátor dnešného závodu. No a ten dosiahol Čadle, no celé. 1 minúta, 53,30 sekundy. Takže držme palce, aby startové číslo 14, ktoré je kúpte chvíľa, už ktoré zúplne je vypravené, startovať ten rank a ročne bojovať do toho, to sú na 15 sekúnd do startu. 15 sekúnd do startu, dáme avizie.